Čauko ľudia, dneska si ukážeme, ako vyrobiť takýto náramok. Budeme potrebovať samozrejme nitku, nejaké korálky, nejaké korálky, no. Ja som si vybrala tieto. Ešte nápis Xoxo. Na nitke si urobíme uzlík. Nejak takto. Navliekneme prvú korálku, navliekneme korálku, nejak takto. Ešte tieto. A túto. Ešte túto. Teraz nápis Xoxo spraviť. Ešte jedno X. Teraz toto, čo sme spravili tu, ideme ten istý proces s týmto. Keď už máme náramok hotový, zaviazať. Takto. A už iba dáme na ruku.